Dobrý deň, moje meno je Marián Kompas a v tejto časti by sme vám radi povedali, kedy je k dopravnej nehode alebo škodovej udalosti potrebné zavolať políciu a naopak, kedy ju zavolať nemusíte. V situáciách, keď sa pri dopravnej nehode niekto zranil, prišlo k úmrtiu osoby alebo hmotná škoda na niektorom z vozidiel, vrátane vecí alebo inom majetku prevyšuje čiastku 3990 eur, je potrebné kontaktovať políciu. Tu musíte zavolať aj v prípade, že sa zúčastnení vodiči nevedia dohodnúť, kto nehodu zavinil, nevedia presne určiť, aký bol jej priebeh, poškodil sa majetok štátu alebo obce, či prišlo k úniku nebezpečných látok. Ak počas nehody došlo k poškodeniu majetku tretích osôb, napríklad poškodeniu zaparkovaného vozidla, aj v takýchto prípadoch je potrebné kontaktovať políciu. Tu kontaktujte aj v prípade, ak zrazíte nejakú zver. Naopak, políciu nemusíte kontaktovať vtedy, ak sa s opačnou stranou dohodnete na tom, kto je vinník, kto poškodený a svojím podpisom to potvrdíte v správe o nehode. Avšak pozor, ak opačná strana javí nejaké známky zľahčovania situácie alebo máte podozrenie na alkohol alebo iné látky, určite políciu kontaktujte. Keď si nebudete vedieť rady, kľudne sa ozvite a my vám veľmi radi pomôžeme.